Bolo raz jedno malé. Veľké. Tak dobre. Veľké dievčatko. Išlo si len tak raz po parku. Po promenáde. Tak dobre, po promenáde. A išlo niečo. Fľašu. Dobre, fľašu vyhodí. A som zbadala z košice. Fosforestujúce. Fosforestujúce. A čo? Chytila to do ruky a začala sa smiať ako nepríčetná. Bolo to rozpadnutý No to dáždik. Rozpadnutý dáždik. Rozpadnutý dáždik. Vieš, jak čo bude? A v tom už jej nebolo. A čo teraz? Po týždni? Nie, počkaj. A po týždni našli iba jej palicu. A v tom... A v tom našli iba jej palicu. Čas dážnika. Dobre, tak to rob sama, ty si spokojná. Dobre, ale nie